učenec Puma. Šestá minúta gól Moldavy. Zaznamenáva hra číslo 11. Milan Pacanda. Stav Moldava 3, Lučenec 0. Číslo 12, Lukáš Horva, stav Moldava 4. Takže ešte by sme poprosili, držíte 2 minúty a už je to záver. Záverečný výsledný rozhodcu nám ukončil posledný zápas 10. časti súťaž do ročníka 2010-11. Stav 4 góly Kovač, Pacanda 2 a Horva. Vedenie nášho futbalového klubu na čele s jeho majiteľom pánom Salavom, generálnym sponzorom Steel Slovakia, akciová spoločnosť. Ako i hráči a naši tým, vám všetkým čo najsrdečnejšie ďakujú za skvelú vytváranú futbalovú kulisu, atmosféru na našich zápasoch pre v jesenej časti. Veríme, že tak bude v jarnej časti. I keď do začiatku najkrajších dní v roku chýba ešte 25 dní, dovolte už teraz vám všetkým, ako i vašim rodinným príslušníkom, popriať radosné a pokojné vianočné sviatky kruhu najbližších do nového roku. Veľa zdravia, šťastia, rodiny a pracovnej pohody a nech sa vám darí a splňa sa vám všetky aj tie najtajnejšie priania a želania. To vám želá vedenie futbalového klubu, hráči, sponzori a ďalší sponzori, ktorí sú tu prítomní. Prajem vám všetkým šťastnú cestu do svojich domov, dovidenia, dobrú noc a tešíme sa v roku 2011.